Dobrý deň, vítam vás televízia Srna. Srna prezentuje Luciu Kvetanovú v rozhovore, vlastne v reportáži o pomôckach. Uvidíte, akých. Dobrý večer, ako už bolo povedané, vítajte v televízii Srnec, moje meno je Lucia Kvetanová a pri najbližších minútach vás prevediem tajomí erotických pomôcok. Bez stichu, prosím. Prvá pomôcka sa vám môže zdať ako hydrant, análny hydrant. Ale v skutočnosti je to obyčajná hanica, ktorá má samozrejme viacero významov. Okrem toho, že sa tu nachádza análny kolík, myslím, že to už asi je použite, aké je to špinavé, ale to nevadí. Svoju prácu zvládnem profesionálne a preto poprosím srdca, aby predvedol, ako sa to používa. Myslím, že vzhľadom k veľkosti, poprosím ukázať, vzhľadom k veľkosti použijeme iba análny kolík, čiže poprosím asistentku Veroniku, aby mi podržala srdca. Srnec. Chyba nie je vo vašom prípade. Neodchádzajte od televíznych obrazovek, počkajte. Sme späť. Bola krátka reklamná pauzička, takže sme tu stále s análnym hydrantom. Nesmejte sa, dievčatá, je to peniaze na vec. Čo si veľmi kúpite, až vám poviem, že to stojí iba obyčajných 2990 korún plus DPH. Poštovné na dobierku iba 80 korún. Iba! Tak málo, nekúp to. Análny kolík. Pohyblivý, špinavý, použitý, srnecý beťar. Čo tu robí celé dni? Nechytíte srdca, viete, ako myslím. Srnec, análny kolík a hotovo. Zblízka to vyzerá, ako keby mal medzi nôžkami niečo zvláštne, ale nie je to tak, nie. Poprosím asistentku Veroniku, aby podržala análny hydrant, kým urobím rozhovor, interview s práve to orgazmovaným, veľmi spokojným srdcom. Takže, ahoj srnec. Ahoj srnec. Ahoj srnec. Výborne, konečne odpoveď. Tak, aké to bolo? Musím povedať, že to bolo veľmi príjemné. Nikdy som necítil krajší pocit v mojej ričke. Vážený a milý srnec, môžeš nám povedať, koľko si za to ty zaplatil? Iba 2555 korún, pretože áno, pretože si to kúpil do 10 minút od konca nášho programu. Takže milí diváci, neváhajte a kúpte si to aj vy. Teraz!